Milí diváci, vážení poslucháči, milé Hlohovčanky, milí Hlohovčania, vítam vás pri počúvaní, pozeraní ďalšej časti podcastu a debát o budúcnosti Hlohovca. Dnes zabrdneme prvýkrát do takého vážneho programu, alebo jedného z bodov programu, ktorý kandidátka na primátorku Hlohovca Ľudská Loskotová má, a budeme sa rozprávať o kultúre. O kultúre sa so mnou bude rozprávať Ľudská Loskotová a Dano Gerek. Vítam vás. Ahoj, ahojte. A obidvaja robíte v Mestskom kultúrnom centre, Ľudská ako riaditeľka, Dano, ty si tam ako... Vedúci technického zabezpečenia. Vedúci technického zabezpečenia, inými slovami, chlapec pre všetko. Presne tak, ale na papieri to znie krajšie. Áno, vymysleli funkcii. Ale takto sú ľudia, ktorí vlastne v princípe bez nich by sa nič nezorganizovalo. Viem, keď sme robili konferenciu v Hlohovci, tak si bol ten hlavný, ktorý bojoval s tým, že nejde zapojiť Mac do zvukov. A bol som z toho na nervy. Ale vyriešili sme, to by to malo odznieť. Áno. Počul som, že sa vám to podarilo, takže teším sa. Ale teda poďme ku kultúre. Ľudská, ty si prišla do Hlohovca nie priamo ako na pozíciu riaditeľky, ale časom si sa tam nominovala, si vyhrala si výberové konanie. Povedz mi, čo sa ti v Hlohovci podarilo urobiť s kultúrou za tie roky, čo v nej pôsobíš. Ja ešte sa teda vrátim, že 2 roky som pracovala na pozícii zástupkyne riaditeľky, potom som išla do výberového konania, to som vyhrala. Potom je tam ten príbeh toho pingpongovania a dočasného riaditeľovania, ale to nie je teraz téma. Ako riaditeľka teda mám pod palcom Kino Úsmev, mám knižnicu, Hlohovský zámok, spravujem Empírové divadlo, informačné centrum. Čiže toto všetko je ako keby... môj piesoček by som to nazvala aktuálne. A čo sa mi teda podarilo za tie roky, čo som na pozícii riaditeľky? Myslím si, že sa mi podarilo spraviť pestrejšiu dramaturgiu. Priniesla som niekoľko nových formátov, čo sa týka podujatí. Mala som niekoľko rokov zaujímavé hospodárske výsledky. To znamená, že sa mi darilo aj v rámci podnikateľskej činnosti. Otvorili sme, dajme tomu, kultový priestor pivnice AXA klubu. To bolo minulý rok naozaj, že veľký ohlas to malo. Ako dlho to bolo zavreté? 17 rokov. 17 rokov. Naozaj sme sa stretli s takou nostalgiou ohľadom tohto priestoru, že som bola z toho nadšená. Ľudia nám pomáhali buď zadarmo, alebo za minimálne náklady. Len teda, že si pamätali, že tam boli na disco party, na, Depeche Mode party, YouTube party a tak ďalej. Čiže vtedy som sa stretla s toľkým množstvom dobrých ľudí, že ak majú k niečomu pozitívny vzťah a pozitívne ako keby spomienky, tak dokážu urobiť naozaj že veľa. Na úkor svojich financií, na úkor svojho voľného času. A to je fantastické. My sme sa raz rozprávali o tom, že v Hlohovci, tuším s Mirkou, žije strašne veľa ľudí, ktorí teda dávajú svoj osobný čas a energiu do toho, aby sa tvorili veci v Hlohovci. No, Mirka je známa tým teda vo svojich komunitách. Ona sama je vlastne presným príkladom toho. Čiže v Hlohovci máme veľa ľudí, ktorí naozaj niečo chcú urobiť pre mesto. A keď už sme začali ten AXA klub, skús povedať, že čo to všetko obnášalo, aby sa znova otvoril po 17 rokoch? Alebo obidvaja, alebo boli ste Prepáč, k tomu poviem asi troška ja, lebo od asi 3-metrovej kopy hrdzavých stoličiek cez asi 5 cm nános prachu, bordelu a veci od všetkých možných až nepredstaviteľných druhov odpadu, ktoré sme tam našli. Trvalo fakt, že mesiac len vynášania a upratovania. Veľmi chcem poďakovať Reedukačnému centru, ktoré nám častokrát pomáha nielen s týmto, ale pomáha nám aj v iných veciach, keď potrebujeme pomoc. Chlapci sú veľmi ochotní a aj pani riaditeľka je veľmi ústretová. To znamená, že z tohto pohľadu sme mali obrovskú pomoc a podporu z ich strany. Pomáhali nám vynášať veci, upratovať. Fakt, že ten ako keby prvotné vyčistenie, ktoré sme potrebovali urobiť, nám pomohli oni, lebo my s našimi kapacitami sme to nemali šancu. Samozrejme, že rozhodli sme sa, že ideme do toho a chceli sme preto urobiť úplne všetko, ale teda sme si odmakali 3 mesiace riadne. Že fakt, že zavretí v pivnici
a už kolegy si mysleli, že nechodím do roboty, ale ja som bol v pivnici 3 mesiace, takže... Iba bol schovaný. Takže... Bez signálu, že tam Bez signálu. Teraz už máme signál, lebo tam máme Wi-Fi, ale predtým proste bol som mimo. A musím povedať, že aj pre mňa to bola obrovská nostalgia, pretože ako Ľudská spomínala, prvé YouTube party v Hlohovci, prvé depešácké akcie Black Celebration, ktoré sme robili, vlastne boli v AXA klube. To bolo proste kultový priestor, ktorý... A keď vznikla tá myšlienka s Ľudskou a s kolegyňou, so Simonkou Kučerovou, zástupkyňou Ľudskinou, že teda poďme do toho, tak mňa to úplne nadchlo a že teda spravíme všetko preto, aby sa to podarilo. Za málo peňazí v tomto prípade bolo strašne veľa muziky. To je akože fakt klobúk dolu. Ale bolo to aj tým, že teda mnohí, ak si ty spomínala, mnohí ľudia pomáhali. Áno. Dostali sme, také ceny sme dostali aj za dezinfekcie, za vyčistenie podlahy a za ostatné veci, že keby sme to mali normálne, reálne zaplatiť, tak není šanca. OK. Ja sa k tomuto potom vrátim. Aj poviem, že prečo som dal túto otázku takto, ale teraz poďme ďalej. Takže keď nás pozeráte, počúvate, tak vydržte a pochopíte, prečo teraz zmeníme tému. Poďme nás trošku k tomu, že obaja ste tak prišli, ste v kultúre v Hlohovci. Danko, ty si aj hudobník, čiže ty poznáš aj tú kultúrnu stránku z tej strany toho, že niekde prídeš a OK, tuto si odohrám svoje. A ako ste vnímali kultúru, keď ste tam nepracovali? Ako to vnímate teraz? Vidíte tam nejaký rozdiel? Ja sa priznám, že čo sa týka kultúry v Hlohovci, tak vtedy som si dávala také tie povinné jazdy, že ešte v kultúraku boli Mníšky napríklad, muzikál, to bol čas, kedy tie muzikály naozaj, že boli populárne v rámci celého Slovenska, tak som si ich tak akože všetky obehala, cez Drakulu, Mníšky, neviem čo všetko, Sirena. A samozrejme si pamätám v kultúraku Radošíncov, na nich som už veľmi rada chodila, ale tam už ako keby viacej priestoru pre to, čo mňa zaujímalo v Hlohovci, vtedy nebolo. Hej? A potom je tu taká ďalšia stránka, však samozrejme, že keď pracujem priamo v tej kultúre a organizujem tie veci, tak to vnímam úplne inak. Že teraz prídem napríklad na podujatie a začnem sa pozerať, že koľko reprákov majú kde zavesených, koľko odposluchov, ako majú svetla nastavené. Že normálne už mám takú že deformáciu, čiže vtedy to bolo iba, že prídem, zabavím sa, odídem. A teraz je to tak, že musím urobiť 1000 neviditeľných vecí, na to, aby to všetko klaplo. Čiže ten pohľad je absolútne že rozdielny. Okay. S tým plne súhlasím, lebo ako si povedal, že my keď sme mali niekde koncert alebo niečo, tak som prišiel pol hodinku pred koncertom alebo 3/4, spravili sme si zvukovku, zahrali sme, išli sme preč. Neriešil som. Vybavené. Zábava, pohoda, super. Keď som si začal uvedomovať, čo všetko je za zorganizovaním jednotlivých podujatí, čo je len jednoduchého koncertu. Doviesť techniku, vybaviť povolenia, elektriku zabezpečiť, sedenie zabezpečiť, veci zabezpečiť. Potrebuješ naozaj, že kvantum času, priestoru a ľudí na to, aby sa to celé zrealizovalo. Prejde možno rovno k tomu, čo sme rozprávali pred chvíľočkou, že ako vnímam kultúru. Kultúru vnímam aktuálne tak, že kopec vecí, ktoré robíme, sú, ako by povediac, neúplne moja šálka kávy. Ale viem, skús vysvetliť. Viem, že ich robím... koncerty, ktoré proste, dobre, nedotiahnem sem YouTube, nespravíme tu Metallica koncert, proste to nejde. Možno raz, ale ne, samozrejme, mám nejaké svoj žáner, svoje nejaké jazzové veci, ktoré sa snažíme implementovať, povedzme, do Empirového divadla, ktoré sa snažíme, vážnu hudbu, ktorá ma veľmi baví, ktorú sa snažíme tiež implementovať do programu, ako keby podujatí Mestského kultúrneho centra. Ale to je to, čo mňa baví, alebo to, čo je pre mňa dobré. Ale potom sú, ja neviem, reperi, sú pre mladých ľudí muzika, ktorá není úplne, že moja šálka kávy. Ja neviem, možno poviem to tak hlúpo, že OK, že aj nejaké tie dychovky, ďalšie veci, OK, ale viem, že sú ľudia a viem, že je veľa ľudí, ktorým sa to strašne páči a ktorí na to prídu. Urobili sme, ja neviem, koncert Fakulta, to čo není vôbec moja šálka kávy a bola plná chillzona, bolo tam 400 ľudí, akože pecka, úplne že pecka.
A podľa mňa potom, keď cítime tú energiu od tých ľudí, tak vieme, že to je správne. A ja ešte ako riaditeľka mám ako keby nastavenie, že ľudia rôzni si platia dane, hej, do mesta, tak to znamená, že ja by som ich všetkých mala zabaviť tou kultúrou nejakým spôsobom. To je presne to, že máme nejak 19,5 tisíca plus minus lebo keby to bolo o obyvateľov. mne, je to iba o jazzíku, hej? Že obidva by ste si išli na jazzíku. že príde tam 80 ľudí maximálne. Nejaká vážna hudba. Poviem jeden krátky príklad. Fakt dotiahli sme umelca svetového mena, ktorý v New Yorku vypredal 10 000 halu a do Imperiového divadla prišlo na ňo 27 ľudí. Tak ťažko s tým niečo ako keby urobiť. Urobíš propagáciu, urobíš Facebook, urobíš vlastne Instagram, urobíš kompletne siete, vylepíš to na plagáty a 27 ľudí. Bodka. Ako vnímate také tie reči o tom, že v Hlohovci sa nič v rámci kultúry nedieje? Myslím si, že to rozprávajú ľudia, ktorí nie vždy majú tie správne informácie, alebo teda nie sú na sociálnych sieťach, nesledujú nás ako Mestské kultúrne centrum. Veď to vidím aj u svojej maminy. Normálne, že nemusím na ten príklad chodiť ani ďaleko. Je moja mama, hej, a ona povie, že Luci, a vy ste tam mali toto a tamto. Ako keby niekedy až spätne tí ľudia si uvedomia, že niečo bolo, lebo im to prepovedal niekto pri mliečnom bare, dajme tomu. A ja hovorím, že konečne už si daj to Mestské kultúrne centrum a sleduj nás. Ty sleduješ iba mesto a mesto tam ako keby nedáva často tie informácie. Možno teraz sa snaží ako keby, že pred začiatkom týždňa hovorí o tom, čo nás čaká cez víkend a tak ďalej. Ale to je jeden príspevok. Hej, my ak propagujeme nejaké podujatia, tak sa snažíme minimálne mesiac a pol, 2 mesiace predtým, ako keby ísť a kontinuálne krmiť tie sociálne siete tými informáciami. Sú plagáty, máme teda aj nejaký rozhlas k dispozícii, robíme aj platené veci. Aj teraz napríklad na otvorenie Fraštatského leta sme mali aj billboardy, takže čím sú to ako keby väčšie akcie, dávame ich do eteru skôr. Dokonca teraz myslím, že Fraštatské leto sme dali vo februári alebo začiatkom marca, čiže... Tak horčíže slíže určite prilátali. Určite áno, podhubie v Hlohovci je presne takto nastavené, hej? Áno, my sme telom a dušou rockeri, to je jasné. Áno, presne tak. A chalani boli úplne fantastickí aj po ľudskej stránke. Žilo to tam, ľudia si spievali také tie ikonické texty, ktoré majú radi, takže to bolo. A mňa ešte nadchýňa na tejto kapele jedna vec a to je tá, že prídu tí tatkovci s tými malými deťmi a tie deti si spievajú s nimi tie texty, hej? Tak že... áno, v aute, viete, čo tatko počúva. A Marek Bubeník mi hovorí, že počuj, Luci, že minule prišla za mnou taká staršia pani, že asi teda babka s vnúčatkom a hovorí, že že ja neviem, Sofinka vás strašne má rada, že ona vám chce zaspievať. A teraz začala spievať také tie vulgárne veci a Marek sám si povedal, že Pane Bože, že teda, že OK, že mohla si vybrať aj nejakú slušnejšiu pesničku, ale naozaj sa s tým stretávam v rámci nich. Aj som mi to povedala, že osobne. A to je fantastické. A to znamená, že tam boli všetky tie generácie. Mali sme tam aj rozlúčku so Slobodou tento rok dokonca. OK, super. V predchádzajúcom podcaste sme sa bavili, že ty sa vrátil do Hlohovca. Ako ty vnímaš tieto komentáre o tom, že keďže si aj teraz aj v tej kultúre, aj predtým ako hudobník, si fungoval, že v Hlohovci nič sa nedieje v rámci kultúry? Úplne jednoducho z mojej pracovnej náplne nepamätám si, kedy som mal voľný víkend. Nepamätám si naozaj akože tých vecí, ktoré sa dejú a ktoré my organizujeme. Samozrejme, že vždy to je pre inú komunitu. Či sa to týka, povedzme, domov seniorov, či sa to týka pre mladých koncert, či sa to týka pre ako keby iné odvetvie, alebo robíme koncert, robíme otvorenie Fraštatského leta. Keď by som si pozrel teraz kalendár a listoval by som dozadu, tak možno prvý mesiac po Vianočných sviatkoch bol taký relatívne že kľudný. A odtedy ideme kontinuálne. Kontinuálne ideme každý týždeň, máme 1, 2, niekedy 3 akcie. A to, že to ľudia možno vnímajú tak, lebo robíme to naozaj pre niektoré komunity. Hej, to znamená, že ako keby vždy to je rozdelené na viacero tých vecí a nerobíme to stále len proste veľké koncerty, veľké akcie, ale je tam strašne veľa tých malých dielčích vecí, ktoré robíme a ktoré majú pravidelný a niektoré nepravidelný nejaký timing. To znamená, že neviem, koľko ich bolo od začiatku roka, ale ja veľa. viem, že za minulý rok, ak rátame aj premietanie, tak sa bavíme o nejakých 1150 podujatí, že sme spravili za rok. Za rok. Okay.
Takže to nie je naozaj sranda. A ja by som ešte doplnila, my pomáhame veľkému množstvu organizácií, ale aj mestu, aby robili svoje podujatia. To znamená, že základná umelecká škola si prenajme divadlo, ale my to zvučíme, my to svetlíme a ja neviem, ktokoľvek nás osloví a je to v našich sílach a robíme to dokonca na úkor nejakého nášho komfortu, to určite áno. Aj voľný víkendov, aj ďalších čokoľvek, vecí, čiže sme nápomocní aj pri tvorbe ako keby iných kultúrnych podujatí pre iné organizácie. Ale v tomto prípade naozaj, že by som chcela vysloviť, že je nás tak strašne máličko kvôli rozpočtu, že je to náročné, je to na úkor našej rodiny, nášho pokoja. A potom počuť tú vetu o skapatom psovi. Hej. No samozrejme sa rozčúlim. To je prirodzená reakcia. Ja len jednu vec, ja som rybár, celý život som bol rybár od malička a tento minulý rok a tento rok, čo som na Mestskom kultúrnom centre, keď som bol odovzdať úlokový lístok, tak si zo mňa robili srandu, že čau sponzor, že ty ani nechodíš na ryby, že proste, že stále si v robote, že čo je. Ale máme ju radi tú robotu. Podľa mňa my by sme nedokázali takýmto spôsobom pracovať a mať takéto tempo, keby sme tú prácu nemali radi. Keby sme necítili tú spätnú väzbu od tých ľudí, ktorí na to podujatie prídu. Lebo veľakrát kritizujú ľudia, ktorí vlastne nikdy neprišli na podujatie. Iba nejakú fotku zbadajú na Facebooku a majú potrebu sa k nej vyjadriť. Hej? Jasné. Ale keď urobíme podujatia, tí ľudia odchádzajú z úsmevom a nemusia nás tlapkať ani po pleci. Ja iba vidím, že si štebocú medzi sebou, že sú veselí, že sú usmiatí a mne toto absolútne stačí. Ja som mal takú myšlienku pred časom. S ľuďmi som sa debatoval vlastne, keď odchádzali z podujatí a boli spokojní. Tak som sa ich pýtal, že som si robil taký súkromný prieskum, že ľudia, že prečo nenapíšete, že sa vám to páčilo? Lebo vždycky, keď niekto napíše, či už na Facebook, alebo proste nejaký komentár k nášmu podujatiu, tak napíšu tí, čo sa im to nepáčilo. Ale tých 80 alebo 85 alebo 95% ľudí, ktorým sa to páčilo, nič nenapíšu. A tí spokojní ľudia... A dostal si odpovede nejaké? Dostal som odpovede, že však je to v pohode. Že my napíšeme ale nenapíšu. A nenapíšu. Akože toto by som možno naozaj chcel aj tak apelovať na ľudí, že keď sa mi niečo nepáči, poviem to, ale prečo nepoviem aj keď sa mi páči? Ale vieš, čo mi z toho vyplynulo? Ak nemáme komentár k podujatiu na Facebooku, tak je 100% spokojnosť. Čiže vlastne je dokonalé. Áno, už to bol maximálny high level. Jasné. Dobre, keďže toto máme predvolebný podcast a tá téma je kultúra, hypoteticky vyhráš voľby, staneš sa primátorkou, čo z pozície primátora alebo primátorky by si vedela v kultúre zmeniť? Alebo ako vnímaš teraz tú svoju pozíciu? Lebo aj sme sa o tom bavili, myslím, že v prvom podcaste, že že aktuálne si veľa ľudí si môže myslieť, že veď však ty si kultúra, ty organizuješ, ty môžeš za to, že sa to vlastne... Ja môžem obnoviť Dom kultúry a tak ďalej. Ty môžeš urobiť všetko. K Domu kultúry sa ešte dostaneme, lebo som nespomenula v úvode, že ho vlastne nemáš, takže k tomu sa dostaneme, keďže to je Dom kultúry a ty si kultúra. Ale že ako vnímaš ten rozdiel medzi tým, že kandiduješ na primátorku, stala by sa primátorkou, voči tomu, že si riaditeľka Mestského kultúrneho centra. Čo sa zmení? Čo by si vedela zmeniť? V skutočnosti vediem úplne presne ovplyvňovať tie veci. Teraz, ako som povedala, ja ich nemám v rukách, lebo rozpočet mám proste nejako daný. To znamená, že ak sa mi podarí spraviť živé námestie, kde bude to žiť teda pravidelne kultúrou, alebo rôzne verejné priestranstvá, ktoré budú ako keby predpripravené na to, že rôzne komunity si tam môžu zorganizovať svoje podujatie, či už divadlo, koncert, čokoľvek. To je vlastne ten priestor na to, aby som posunula tú komunitu a zároveň ako keby aj komunikovala s tými jednotlivými komunitami. To sme sa bavili s predchádzajúcom, že urobiť im také zázemie, poprepájať ich, informovať ako keby v rámci mesta, čo sa všade deje, lebo myslím si, že teraz to nie je úplne že 100% stav, že to sú tie veci, ktoré môžem posunúť. Čiže tými jednotlivými krokmi, zmenami v rámci mesta tú kultúru ešte viacej rozvíjať. Ja možno k tomu poviem jednu taký detail, alebo taký príklad toho celého. Kedysi bola stará ľudová škola v Hlohovci. A v tej starej ľudovej škole v Hlohovci sa normálne vyučovalo, fungovalo, ale ako náhle padla, 4. alebo 5. hodina poobedná, tak tá škola sa zmenila a žili tam hlohovské kapely.
Bol to normálne komunitný priestor, kde fungovalo asi, 6, 7, možno 8 kapiel. A tam sa koľkokrát na dvore stretlo, alebo v Podbránou sa tam stretlo 40-50 ľudí. Ktorí fungovali, ktorí boli všetci muzikanti, ktorí sa tam striedali, partie sa tam striedali, ľudia sa tam striedali. Nikdy nebol žiadny problém, nič sa neporozbielo, všetko bolo absolútne v poriadku, lebo tá komunita si vážila ten priestor, že sme ho mali k dispozícii. Ja som tam tiež osobne chodieval, aj naša kapela vlastne prvá tam mala skúšobňu. A potom, ako náhle to skončilo, Zuzka sa presťahovala, stará ľudovka sa zavrela, tak ten komunitný život kapiel absolútne v Hlohovci skončil. To je zaujímavý podnet. A toto bola vlastne tiež možno, viem, že v Trnave urobili normálne, že hudobné laboratórium, alebo niečo nejak tak sa to volá. A kde sa stretávajú, presne toto je priestor, kde sa stretávajú hudobníci, komunita, je tam v podstate nejaká základná technika, vybavenie a všetci sú spokojní a stretáva sa tam, polovička Trnavy, kde tam chodí nahrávať, chodia sa tam baviť, robia si tam party a všetci si ten priestor vážia. A toto je presne možno, keď ste spomenuli na okraj ten kultúrny dom, toto je presne to, čo je jedna z častí, ktoré by sa dali úplne perfektne využiť na takéto veci. A samozrejme, že podľa môjho názoru to je veľmi jednoducho realizovateľné. Už teraz, keď do toho vidím dovnútra, lebo máme v správe aj kultúrny dom, tak vidím, že možno by sa to dalo uchopiť celé úplne inak, ako je to prezentované. OK. Ešte, kým sa dostaneme ku Domu kultúry, tak vychádza mi to z toho, že ako keby niekedy mnohí ľudia majú pocit, že všetko musí organizovať mesto alebo mestské kultúrne centrum. A keď to nerobí, tak ako, OK, nič sa v Hlohovci nedieje, ale z toho, čo si aj ty, Ľudská, povedala, aj ty, Dano, je, že mne to vychádza, že to mesto má vytvoriť nejaký priestor, nejaké podmienky, niečo, že OK, tuto máte a znova sme pri ľuďoch, sme pri komunitách, že OK, prídite sem a už si to vy urobte. Prečo to dneska, aj keby, lebo dobre, vytvorili ste chill zónu, vytvorili ste, máme v Hlohovci viacero možností. Kde sú tie komunity? Prečo ich tak nie je vidieť? Možno práve preto, že to mesto nedáva von tie informácie, že im nie je úplne že nápomocné. Napríklad každý rok, na začiatku roka, mesto zorganizuje stretnutie a pozve XY zástupcov organizácií, ktorí organizujú teda v meste nejaké kultúrne podujatia. Prizná sa, že my sa tam stretneme, ale nie je nás tam nakoniec veľa. Pozvanie asi dostanú viacerí. Hej? Okay. Nie je nás tam veľa. Teraz si ako keby povieme, čo kedy kto plánuje. Nikto nechce z termínu ustúpiť. Okay. Toto je celý proces. Ale my to však vtedy chceme mať a tak ďalej. Ja hovorím, a my vtedy. A teraz je otázka, že kto komu má uhnúť z cesty alebo neuhnúť. Čiže stávajú sa situácie, že v jeden deň sú možno 3 zaujímavé podujatia. Napriek tomu, že sme sa na začiatku roka stretli a nikto nejakým spôsobom nereflektoval na to, že dobre, je tu Mestské kultúrne centrum, čo by malo byť ako keby že hlavná organizácia, ktorá organizuje podujatia, takže tým pádom si to posunie týždeň dopredu alebo dozadu. Pretože potom sa mi veľakrát stáva, že presne títo organizátori od nás chcú pomoc v rámci toho svojho podujatia. Jasné. A ja mi ju neviem dať. Neviem zabezpečiť, aby som si zabezpečila svoje podujatie, aby som pomohla im v rámci, ja neviem, či už pivných setov, zvučenia, pódia alebo že čohokoľvek. Čiže mesto by malo asi presnejšie alebo nejakým spôsobom lepšie spájať týchto ľudí a tieto komunity a vytvoriť priestor na to, aby tak logicky v čase fungovali tie veci a aby tí ľudia nemali že jeden víkend s 3 podujatiami a 2 bez podujatí. Ja možno k tomu poviem, možno to bude znieť troška tvrdo, ale ja si myslím, že mesto by malo v tomto byť ako keby ten direktívny organizátor, ktorý povie, máme len toľkoto týždňov a v týchto týždňoch bude toto a toto podujatie. To znamená, že kvázi ako keby, ja chápem, že každý si chce urobiť to svoje, každý chce zarobiť to svoje, ale ak to má mať nejaký zmysel,
tak naozaj musí byť normálne, ja neviem, ako sa to dá riešiť, ale vždycky som za to, aby sa to riešilo nejakou formou dohovoru alebo dohody. Určite. A pokiaľ tá dohoda nefunguje, ako spomínala Ľudská, že jednoducho my naplánujeme napríklad otvorenie Fraštátskeho leta a spravia sa ďalšie 2 podujatia v meste v ten istý termín. Áno, toto vnímam viacero ľudí, že prečo to nemôže byť? A to nie je preto, že by sme sa nestretli. Áno. Ja tomu tiež nerozumiem celkom, ale presne hovorím, že ak to nejde takouto formou, tak sa poďme baviť o tom, že dobre, mesto povolí tieto a tieto akcie a povolíme ich v tento a tieto termíny. Akože je to kvázi ako keby rozloženie aj do toho času, aj do toho priestoru a pokiaľ bude každý týždeň potom nejaká veľká akcia, nehovorím, že to musí organizovať mesto, ale sú komunity presne tak, vytvoríme priestor a samozrejme s tým spojená ešte ďalšia vec. S tým spojená ďalšia vec, kedy tie komunity musia cítiť podporu. Že organizujete akciu, dobré, my vám zabezpečíme ako mesto, ja neviem, cez mestskú políciu, že tam bude hliadka, že vám to tam bude strážiť, to bude mať na starosť, že vtedy, keď nebudete mať, mestské kultúrne centrum vám zabezpečí ozvučenie, zabezpečí vám, ja neviem, stány, pivné sety, ďalšie veci a máte podporu. Ale spravte to teraz. Nerobte to vtedy, keď to robí Mestské kultúrne centrum. Čiže vytvoriť znova takúto platformu spolupráce, to, že OK, dohodníme sa, máme 52 týždňov, 52 víkendov, vieme, kedy býva jarmok, ten je daný, vieme, kedy bývajú vianočné trhy, to je dané, vieme, kedy býva otvorenie Fraštátskeho leta, to je dané. OK, toto sú 3, 4, 5 veľkých akcií, ktoré robí mesto, Mestské kultúrne centrum. A teraz zvyšok, tak sa poďme porozprávať, že tým pádom viete mať podporu Mestského kultúrneho centra, zvukárov, toto vám vieme zabezpečiť. Lebo ono to môže potom vyzerať, alebo sa môžu hnevať tí ľudia na mňa, ale nie je to v našich silách ako v jeden deň zabezpečiť 3 podujatia svoje a ďalšie 2 ako keby nejakým spôsobom podporovať. Čiže... Ako keď to poviem tak troška odľahčenie, tak je nás 5,5 a keď sa máme rozčleniť, tak to je nerealizovateľné. Na veľkom podujatí má každý jeden človek z Mestského kultúrneho centra presne zadané, čo má robiť, v akom čase. To znamená, že my tam nemáme žiadny iný priestor. Napríklad včera som mala poradu k Michalskému jarmoku a otvárala sa téma ako keby jarmočného štábu. To je proste priestor, ktorý keď sa čokoľvek bude diať, ja neviem, stratí sa dieťa, zasekne sa kolotoč, niekomu vypadne elektrika, niekto sa niekde pobije, proste všetky tie srandy z jarmoku. Čiže mal by tam byť nejaký už styčný človek, ktorý by vedel vyriešiť, že čokoľvek. Kontakty by mal na vedúcich, dajme tomu oddelení, na policajtov. Proste mal by to byť človek, ktorý vie vyhodnotiť situáciu a okamžite ju riešiť. Mne sa vlastne v minulosti stávalo, že okrem toho, že mám teda naozaj že nabitý kultúrny program počas jarmoku, vyšla mi služba tak, že ja som tam robila od 7 ráno v piatok do polnoci. Okay. Na druhý deň som prišla vlastne do práce o 2:00 a zase som končila o polnoci. A potom som prišla, dajme tomu, nedeľa super, o 3:00, o 8:00 som mohla ísť domov. Hej? Čiže, ale to preto som tam mohla sedieť, že všetci moji ľudia boli v teréne, ale aj tak som si nebola istá, či všetko klape. A teraz na tej ako keby porade odznelo, že vždy na tom štábe by mal sedieť niekto z Mestského kultúrneho centra. Ja to neviem zabezpečiť. To znamená, že čo? Neprídeme vyzdvihnúť jednu kapelu? Nezavedie ho niekto do šatne? Nespraví administratívne veci? Nebude ich hnať k pódiu, lebo bude sedieť proste na jarmočisku? Naozaj každý máme čo na veľkom podujatí robiť. Toto. A to ešte zase to trošku odľahčím. To bola v robote tak málo len preto, lebo je riaditeľka. My sme ťahali naozaj partia, čo sme vlastne ako keby Mestského kultúrneho centra, my sme ťahali od 7 od rána do 3 do noci. Každý deň. Hej. Áno, to je takéto, že to, že si tam nebola, neznamená, že si nerobila minimálne si na telefóne, minimálne musím si byť istá, že všetko funguje. Minulý rok nám to, čo sa týka časov, vyšlo fantasticky, ale pamätám si jeden komentár, ja neviem, či to bol polemik, začal miesto o 9:00, že 9:03 a niekto nám to napísal na Facebook, že začal 9:03. A ja si myslím, že pri takéto šnúre proste rôznych interpretov a vystupujúcich je to tak, že to je vlastne pochvala, len teda on to tak nemyslel. Bol som na live streame a prišli o 1,5 hodinu neskôr. Takže 3 minúty by nám mohli opustiť. Dobre, poďme na záver.
A vrátime sa, tak jak som hovoril, že teda AXA klubom sme začali. Nechceli sme úplne ísť do kultúráku, ale teda Dom kultúry je spojený s kultúrou. Čo s ním? Hovoril si, že teda ho máte v správe. Ty si ho nespomenula, že ho máte v správe. Áno, mám ho v správe. Ako ho vlastne máte? Mám ho v správe, mala by som sa teda starať o veľké čistenie dažďových zvodov, lebo peniaze na to nemám. Myslím si, že tam iba temperujeme, alebo proste naozaj, že minimum, čo sa týka technicky. Slúži nám, keď máme jarmok ako nejaké zázemie, vtedy tam trošku vieme priniesť, ja neviem, Wi-Fi, tlačiarne a zabezpečiť to, ale fungovať nefunguje od roku 2015, to asi veľa ľudí vie. Čo sa týka kultúru, ako ja, keď som nastúpila vlastne do Mestského kultúrneho centra a videla som, aká je ako keby účasť na tých podujatí, mala som pocit, že ten kultúrak asi nie je úplne že potrebný. Okay. Ale tým časom, ako sedím na tej stoličke, stále viac a viac mám rozhovorov vlastne s ľuďmi. Vidím, akým spôsobom viem naozaj že ovplyvniť dramaturgiu, akým spôsobom by som vedela ako keby vytvárať tie podujatia trošku väčšie, ktoré by teda zaplnili tú salu. Lebo to sa všetko dá, hej? Naozaj sa to dá. Tak z toho mi vyplynulo, že ten kultúrny dom naozaj že v meste chýba. Je to priestor, ktorý je v centre, môžem povedať, alebo takmer úplne, že v najväčšom centre, aký existuje. Čiže ak by sa obnovil do takej verzie, že by sme tam vedeli organizovať kultúrne podujatia, čo si myslím, že nemusí stať 13 miliónov, lebo teraz ako keby sa omiela vlastne téma, že možno niekto povie, že ho vôbec nepotrebujeme, jedna strana, druhá sa bude tvariť, že 13 miliónov mám vlastne v šufličku a nie je problém, stačí ho iba otvoriť ten šuflík, ale myslím si, že to také jednoduché s takým obnosom peňazí vlastne nebude, ale za mňa a momentálne to aj riešim teda po nejakej ekonomickej stránke a budem tie informácie dávať von v nejakom ďalšom podcaste, je, že verím, že by sa mesto vedelo zariadiť tak a získať peniaze, aby ho vedelo otvoriť do tej podoby, že by fungovalo pre kultúrne podujatia. Čiže keď sa staneš primátorka, tak budeš sa snažiť, aby sa Dom kultúry otvoril? Áno, rozhodne áno. Ja to vidím možno aj z toho technického pohľadu, lebo v podstate máme na starosť to technické zabezpečenie rôznych vecí. Boli tam v podstate aj architekti, boli tam ľudia, ktorí kvázi pozerali a ja som priamo bol pri nich a sme sa spolu rozprávali o tom. Mesto chcelo robiť nejaký zámer, neviem aký presne, tú informáciu už nemám, ale ako s tými architektmi som osobne bol a osobne som sa s nimi rozprával a oni povedali, že prečo to chcete celé prerábať? Veď to je úplne úžasné, veď tu kopec vecí je dobrých, použiteľných, ktoré nemusíte kvázi ako keby zničiť. Môžete ich zachovať, môže sa to obnoviť, môže sa spraviť repas. Samozrejme, že není to jednoduché. Ja nehovorím, že to je jednoduché. Ale forma, to čo povedala Ľudská, že dostať to do stavu, kedy by ten kultúrny dom bol použiteľný, je otázka oveľa menšej sumy, ako je prezentované. Prečo som to aj začal, alebo prečo som tú tému AXA klubu tak uťal a teraz sme sa k tomu vrátili, lebo mne to prišlo veľmi zaujímavé, že ako sa vie komunita spojiť, ako sa vedia mnohí ľudia spojiť, keď tam je nejaký naozaj že záujem, že tam je nejaká história, nejaká tá emócia s tým spojená, že možno by naozaj stálo za to, aby ten kultúrák sa otvoril, s tým, že ale otvorí, nie že ho otvorí mesto, lebo to mesto samozrejme vo finále otvorí, ale že sa spoja ľudia v tom celom. Alebo bude to takéto mestské, takéto hlohovské, že áno, na tomto sme sa podielali všetci. Presne si to pomenoval. Presne som to videl pri AXA klube, kedy sme potrebovali jednotlivé, profesie alebo jednotlivých ľudí, ktorí nám pomohli. A presne tam bola, takto isto by sa to dalo riešiť. Presne preto by som možno išiel tým smerom, že OK, musí to niekto reálne minimálne zaplatiť, lebo toto není úplne, že hranie sa so sirkovou škatulkou, to je troška väčšia škatulka, ale je veľa podnikateľov v Hlohovci, ktorí by určite vedeli pomôcť, prispieť a oveľa viac by si to cenili, oveľa viac by si ten priestor ako cenili z toho pohľadu, že mesto to dalo urobiť im. Pretože je to naše. Je to hlohovecké, je to naše. A toto je to, ja sa vrátim ešte možno k jednej veci. Keď sme spomínali v predchádzajúcom podcaste, sme spomínali, že prečo ľudia odchádzajú, tak hrdosť na vlastné mesto. A hrdosť, ten lokál patriotizmus, ktorý je, sa vytvára aj tým, že preto mesto niečo urobí.
Ak podnikatelia a ľudia pre to mesto niečo urobia, tak radi tu zostanú, pretože oni to urobili svojimi vlastnými rukami. A toto je kvázi ako keby možno tá cesta, ako keby spájať tie komunity. Že urobme návrh, mesto urobí nejaký návrh, samozrejme musí to mať nejakú hlavu, kto to bude riadiť, to je samozrejme mesto, ale dajme to urobiť našim ľuďom, dajme to urobiť hlohovským podnikateľom, ktorí to vedia urobiť. Sú tu firmy, ktoré kvázi ako keby naprieč profesiami vieme zastrešiť. A vieme to urobiť za oveľa lepšie peniaze, ako keby sa robila obrovská rekonštrukcia všetkého možného za spomínaných 13-15 miliónov. A bolo by to taká prvá budova, ktorá by bola naša. A tí ľudia by mali k tomu vzťah, lebo by si to urobili sami. A chodili by tam radi, podľa mňa. Naozaj, že by si to užívali. Tak. Čiže vízia otvorenia Domu kultúry zrazu nemusí byť viac ako 10 miliónoch, ale môže byť o menšom, stačí, že sa spoja komunity. Tak. A zase sme pri tých ľuďoch. Zase sme pri tom, kruh sa zase iba uzavrie. To bola otázka, že prečo som sa dala na tú kandidatúru, to boli tí ľudia. Potom tu je otázka toho, že naozaj v Hlohovci žije veľa dobrých ľudí, ktorí chcú robiť pre mesto, tak im dajme priestor. A týmto by som to uzavrel. Ďakujem veľmi pekne. Ľudská Loskotová, kandidátka na primátorku Hlohovca, Dano Gerek, technický riaditeľ Českého kultúrneho centra. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.